Ďakujem pekne, pán poslanec Weiss. Ďakujem pekne, tiež sa pridám ku kolegom a do budúcna možno je to otázka na všetkých zlepšiť nejakú tú komunikáciu, aby sme v takéto možno niekedy prekvapivé rozhodnutia nemuseli jednoducho robiť nejako náhle. Možno aj smerom ku klubu, že je super vaše aktivity. Hovorím za seba, ja som nový poslanec. Nechcem sa nejako teda pozývať, ale či by bolo možné možno spraviť nejaké stretnutie pre nových poslancov, aby ste nám ukázali jednoducho niečo o vašej činnosti. A aj v tomto by sme chceli zlepšiť komunikáciu s vami. Čiže ja som napríklad predseda aj kultúrnej komisie a možno by sme mohli spraviť nejaké stretnutie pre poslancov a dávam tým aj pomocnú ruku, že komunikujeme lepšie, je to trošku aj na nás, čiže naozaj by to bolo dobre, aby sme čím viac vedeli o vašom klube. A možno potom aj tuším, ste nestili nejakú prvú vlnu tých dotácií, že sme to schvaľovali trošku neskôr, možno na to treba dať pozor a vzájomne proste poďme viac komunikovať, spolupracovať a to je všetko, asi ďakujem pekne. Ak môžem odpovedať, ja budem veľmi rád. Sezóna prípravy sa začína niekedy v polovici júla, súťaže niekedy v auguste, tak na tých prvých kolách určite sa dohodneme, že pripravíme niečo väčšie, ženy keď začínajú v septembri alebo niečo podobné. Ja budem veľmi rád, ak budem môcť ja tomu pomôcť. Ešte raz, no, ospravedlňujeme sa za to, my sme všetci naozaj zamestnaní a ľudia, ktorí to robia popri zamestnaní, ale ja osobne si dám na to pozor tentokrát. Áno, ďakujem pekne. Pani poslankyňa Šebejová. Futbalistka. To by som už asi nezvládla. Ďakujem. Ja mám jednu otázku, že teda jednu otázku a potom ešte niečo, že kde máte ihrisko? Ja som to asi nepočula. Vedľa kuchajde, tie dve ihriska, aha, ten areál. Okay. A zostane tam to ihrisko najbližších niekoľko rokov? Nebude tam žiadny bytový dom? My tým, že len sme nájomcovia na 15 rokov, za 1 euro od mestskej časti a od mesta, tak my o tomto naozaj nerozhodujeme. Takže kedy končí vaša nájomná zmluva? Zhruba o 10 alebo 11 rokov. Okay. Ihriska sú správe ako podniku a tam je zmluva, čiže ešte cca 10 rokov za euro. Za takže za už ročný. Pomáhame tým, že máme za euro. Dobre. Aj. Lebo ja tu mám taký excelovský súbor od predsedu dotačnej komisie, ktorý tu žiaľ nie je, ale je to spracovaná vlastne tá tabuľka veľmi dobre, lebo keď tam doplním teda tieto čiastky, tak ešte stále mi tam niečo z tej vyčlenenej sumy v rozpočte ku podivu zostáva. Každopádne, ale chcela by som povedať, že 22,5 to je proste hrozne vysoká suma, ktorá sa tam nenachádza. 15 je úplne najvyššia suma dotácie, ktorú tam teda máme. Takže určite proste, keď teda hovoríme, že ihriska sú za euro, tak je to ďalšia forma pomoci. Tak momentálne mi teda nič nenapadá, ale určite budeme musieť niečo urobiť tak, aby sme teda presne vedeli, že čo najviac v mestskej časti dotujeme, na čo to slúži a vlastne kto to čerpá. Iba toľko. Ďakujem pekne. S faktickou poznámkou je prihlásená pani poslankyňa Tymková. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja fakt len v krátkosti. Samozrejme, ja podporujem šport, čo sa tohto týka. Ja jedine by som zase tiež sa chcela akoby obrátiť na mestský úrad. Nie je možné, aby sme každé mestské zastupiteľstvo dostávali pred zasadnutím papier a nás informujete a my máme niečo schvaľovať. Som zásadne proti, takže treba zlepšiť tú komunikáciu. Áno, ďakujem pekne. Keďže už nikto ďalší nie je. Braňo, rušíš ma. Poprosím, bol tam pozmeňujúci návrh, poprosím návrhovú komisiu. Poprosím pani poslankyňu Tymkovú ešte raz, zapojte. Poslednú tú informáciu, že aby 12, teraz ide vlastne o 12 500 eur, že nemôžeme len tak z brucha dávať, že hore dole. Že nie je to malá suma, ktorú vlastne bolo k tomu akoby daná. Áno, nie je to malá suma, súhlasím. Prosím, je tam pripravený pozmeňujúci návrh. Prosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu. Ďakujem. Takže miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Nové Mesto po prerokovaní žiadosti o dotáciu v dotačnej komisii schvaľuje dotáciu pre Novomestský športový klub 1922 Bratislava vo výške 22 500 eur na základe pozmeňovacieho návrhu od poslanca
od dvoch poslancov, od pána Mikulca, pána Mikuša. Áno, ďakujem pekne, prosím, pripravíme sa, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, za bolo 14 poslancov, nikto nebol proti, zdržali sa 4 a materiál sme prijali. Ďakujem páni za vystúpenie. Ďakujem za čas. Želám úspešnú sezónu 2019-2020. Ďakujem pekne, máme tu, pokračujeme ďalej, máme bod číslo 27, informácie o havárii, vnikanie vody do budovy materskej školy Jeseniová na Kolibe. Prosím pani inžinierku Effenbergerovú. Ďakujem. Sľubujem už naposledy. Materská školka Jeseniová bola nastavovaná pred niekoľkými rokmi mojimi predchodcami. Nadstavba bola zrealizovaná a pôsobením aj tejto nadstavby boli spôsobené aj zmenu otokových pomerov, či už dažďových vod alebo spodných vod. Hore na Kolibe to isté sa týka aj základnej školy, ktorá je tiež vytápaná. V podstate voda sa tam objaví niekedy pri dažďoch, niekedy aj prší a neobjaví sa tá voda. Takže sme robili sondy, ale táto materská škôlka je jednak spodnou vodou, pretože spodná stavba pri rekonštrukcii nebola zaizolovaná a zaťažila sa nad stavbou. Porušili sa kapiláry a voda začala vnikať už do priestorov kotolne aj tried. Ak chceme, aby škôlka bola otvorená od septembra a prijala deti, musíme urobiť urýchlené opatrenia na to, aby sme vyvozili kontaminovanú zeminu, ktorá je v týchto triedách. Urobili injektáž základov, injektáž preto, lebo samotná injektáž odčerpá vodu zo základov a dokáže tieto základy spevniť. Je treba urobiť vaňu izolačnú, ktorá zabezpečí, aby voda nevnikala už dovnútra do priestorov a vodu vonkajšími priestormi, vonkajšími drenážami odviesť od stavby aby sme ju, a zaústiť ju do kanalizácie, aby sme zabezpečili, že voda do budovy už viacej prenikať nebude. To som povedala jednu vec, že pokiaľ by sme to nemali urobiť sama, pôjdem udať mestskú časť na hygienu, lebo v takomto priestore deti naozaj nemôžu byť. Takže chcem vás poprosiť o schválenie tejto. Není to investičná akcia, je to oprava a havária. A chcela by som vás poprosiť o schválenie použitia rezervného fondu na opravu tejto materskej škôlky. Áno, ďakujem pekne, to máme pripravené v bode R1, ale je prihlásený pán poslanec Smrva, nech sa páči. Ďakujem pekne, ja chcem naozaj poprosiť poslancov, aby ho to podporili, pretože nám tu hrozí situácia, že deti, ktoré sú prihlásené a boli zobraté do tejto materskej škôlky, sa tam nedostanú, lebo nebudú dve alebo tri triedy otvorené a naozaj, ak to nebudeme teraz riešiť, tak sa tá situácia môže iba zhoršovať a nám to v budúcnosti spôsobí ešte väčšie finančné straty, ktoré jedného dňa proste budeme musieť riešiť. Čiže naozaj prosím o podporu tohoto. Škôlky sme na začiatku tohto volebného obdobia veľa diskutovali, niektorým išlo naozaj dosť veľa peňazí. Tuto máme haváriu, ktorú treba naozaj urgentne riešiť. Ďakujem pekne. Ja poviem za seba, samozrejme, že to podporím a verím, že aj ostatní poslanci. Nech sa páči, pán poslanec Filipovič. Takisto sa stotožňujem s tým, čo povedal pán poslanec Mrva a tiež som chcel poprosiť, že aby sme toto podporili, lebo je to veľmi dôležité, aby tie deti fungovali tak, ako majú. Ďakujem, Drobček. Pán poslanec Volp. Ďakujem za slovo, taktiež podporujem Jakuba Mrvu, jak to povedal, moje dieťa tam tiež chodí do škôlky.
Bol som tam aj viackrát pozrieť, ten stav je proste enormne zlý a netreba fakt čakať ani chvíľu, ale proste treba to, keď vás môžem dneska poprosiť, podporiť, aby sa to mohlo riešiť. Máme pred sebou leto, kedy sa to dá stihnúť a škôlka môže byť v septembri prichystaná pre ďalšie nové deti. Ďakujem. Áno, ďakujem pekne. S faktickou pani poslankyňa Šebejová. Ja mám jednu otázku, že či sme o tom nevedeli, keď sa robil rozpočet, lebo je to 100 tisíc. Havária, ale podľa toho, čo som čítala v tej správe, tak to nie je taká vec, ktorá by teraz vznikla. Tak len preto sa pýtam. Ono, tá budova zavlhala už aj predtým. Nebolo to také akutné, ako pri týchto veľkých dažďoch, kedy tá voda masívne vyrazila do tých priestorov. Takže ono sa to reklamovalo u dodávateľa, ktorý robil nadstavbu. Je na to aj znalecký posudok, ako tých postupov predtým bolo viac, ale masívne zatečenie tej dažďovej vody vzniklo až teraz po tých dlhotrvajúcich dažďoch. Ďakujem pekne. S faktickou je prihlásený pán poslanec Wolf, potom pán poslanec Mikulec. Ja by som chcel povedať, že vlastne každý týždeň, keď som tam chodil, tak vlastne bolo aj vidno na tej škôlke, že postupne, ak odkrývali linoleum, tak to bolo horšie a horšie. Možno pred nejakým mesiacom to bol nejaký flak na jednej stene, alebo teda plesnívala jedna trieda škôlky na jednom bode, ale vlastne, ak boli tieto masívne dažde, tak sa to začalo rozširovať po celej škôlke. Odstranili linoleum z jednej miestnosti, ale vlastne, keď už boli niekde na okraji dverí, tak zistili, že je to aj v druhej miestnosti a následne, že je to vlastne rozťahané hlbšie. Takže zo začiatku sa to prejavovalo len nejaká malý zádrhel, ale aktuálne to je vo veľkom množstve. Ďakujem. Áno, ďakujem pekne, pán poslanec Mikulec. Mňa by zaujímalo, že ako sa k tej reklamácii postavil ten dodávateľ, keď ste to reklamovali. Dodávateľ sa nejako nepostavil, pretože spoločnosť sídli v Spojených štátoch a konateľ je v Rumunsku, neviem kde. Má zložených 13 tisíc na účte v mestskej časti ako zábezpeku, takže použijeme aj túto zábezpeku, ktorá tam je, jednak sme ju použili časť na sondy, aby sme vedeli identifikovať problém, ale naozaj toto je dlhodobý, ja neviem ešte kedy, 2013 alebo 2012, alebo kedy sa to rekonštruovalo, takže toto je súčasná situácia tej SROčky. Ďakujem pekne. Pán poslanec Dobček. Ešte Richard, ešte raz. Ja by som len doplnil, lebo máme tu nielen tento problém, ale máme tu napríklad problém na Bielom kríži, teda neviem, kde bola chyba, ja sa stále snažím zistiť tú chybu, lebo sa to tu prehadzuje ako horúci zemiak z ekopodniku na úrad a z úradu na ekopodnik, ale ja teraz aj s kolegami si k tomu sadnem a ja si myslím, že keď je nejaký dodávateľ alebo niekto, kto robí aj nejaký projekt, by mal byť poistený v prípade toho, že keď spraví nejakú škodu, kde nepochybne sa tá škoda na tom Bielom kríži stalo, keďže sme spravili stoisko pre kontajnery, kde to stoisko nejde uzavrieť, takže tí ľudia prakticky majú tie kontajnery otvorené, len sú zakryté s niečím. A poviem na rovinu, ja som bol až v úžase, keď tam prišla zamestnankyňa, teda Dáška, ktorá patrí od teba a povedala, že oni nechceli teda brať z parku, a to tých 10 cm, ktoré by posunuli, ona povedala, že oni nechceli brať z parku, tak keď tam má 10 cm ubrať z parku, aby tí ľudia mohli uzavrieť kontajnery, tak aby som ich ubral potom na budúce. Dobre? Ďakujem. Áno, ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Dubček. Poriť? Áno, nech sa páči. Chcel by som poprosiť, no keď sú takéto stavy, ktoré sa blížia k havárii, je to vec známa, tých budov je ďaleko viac. Ak by sme boli informovaní priebežne aj o iných veciach, zostručnilo by to naše rokovanie. Myslím si, že veľa vecí sa tu opakuje a ten čas nám tak letí, že preberáme tu veci, ktoré už sú dávno známe, tak my sme ako lekári boli niektorí prakticky robiť niektoré veci, ale sa tu aj niektoré príhovory opakujú aj 4-5 razy. Chcem poprosiť o faktické a riešenie týchto vecí raznejšie. Ďakujem, pán doktor. Pán poslanec Volov, nech sa páči, vláda.
Ja by som sa chcel spýtať vlastne, že či aj nejak mestská časť je poistená, že vlastne keď sú tieto stavy, že máme aj nejak poistené budovy, že keď sa niečo takéto stane, že vlastne aby sme tieto veci vedeli využívať. Že či je nejaké také, či by sme mohli dostať informáciu ako poslanci, lebo vlastne, jak to bolo spomenuté, že veľakrát proste využívame firmy v Rumunsku, teraz ma to napadlo prásne, s tým, že vlastne prenajmeme, viame ten podnik niekomu a ten za chvíľku odíde, lebo to predá niekomu. Či sme nejako poistení, len proste dostať nejakú informáciu, že ako sme poistení na budovy a tak ďalej. Ďakujem. Informáciu, ako sme poistení, nemám, pretože to má na starosti správa majetku. To je jedna poistná vec, ale nám zákon o hospodárení s majetkom obcí ukladá povinnosť byť poistený, takže majetok poistený je, ale táto škôlka je zverená do správy základnej škole ako právnemu subjektu, takže aj oni by mali byť poistení ešte. Takže ako to je, vrajím, že je to správa majetku a osobitný právny subjekt, základná škola s materskou školou. Áno, ďakujem pekne, pani poslankyňa Tymková. Ja by som sa chcela ešte pani Effenbergerovej spýtať, že tá základná škola Cádrova má tiež ten problém, čo už stále tu riešime a nechcem to stále opakovať, tam to plesnenie alebo teda plesnivé steny, rieši sa to, lebo to bude samozrejme ďalší ten prípad. Samozrejme, bolo to prejednávané aj na regionálnom úrade verejného zdravotníctva spolu s mestskou časťou ako s riadiovateľom aj s riaditeľkou ako štatutárnym zástupcom základnej školy Cádrova. Sú tam navrhnuté postupy aj dohodnuté s regionálnym úradom verejného zdravotníctva, takže tam sa to rieši tiež. Ďakujem. Ďakujem pekne. Už nikto nie je prihlásený do diskusie. Môžeme prejsť k bodu číslo 28, informácie o vyhlásení súťaži návrhov na objekt Snežienka. Pardon, netreba zobrať na vedomie tento? Nie, my sa vrátime k tomuto bodu, sa vrátime v bode R1. Či to nie je samostatný materiál? Tak navrhujem zobrať na vedomie, ak to nie je... Môžem. Zobrať na vedomie. Takže miestne zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o havárii vnikanie vody do budovy materskej školy Jeseniova. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem za upozornenie. Prosím, hlasujeme o tomto bode. Ďakujem pekne, za bolo 17 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Čiže poprosím bod číslo 28, informácie o vyhlásení súťaže návrhov na objekt Snežienka. Poprosím pána vicestarostu Vaškoviča. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel k tomuto materiálu, milé kolegyne a vážení kolegovia, povedať pár slov v tom zmysle, že momentálne v súčasnosti máme pripravené súťažné podmienky pre vyhlásenie súťaže návrhov. Tieto podmienky boli predbežne prekonzultované s komorou architektov a zastupcovia komory architektov vyjadrili dve také zásadné pripomienky k tým pôvodným. Prvá pripomienka sa týkala požiadavky o navýšenie odmien za prvé, druhé a tretie miesto. My sme pristupovali k tej súťaži tak, že by to malo byť skôr záležitosťou prestíže architektonických ateliérov, aby sa zúčastnili a tie ceny sú navrhnuté vo výške 3, 2 a 1 tisíc plus 2 tisíc na odmeny. Na tomto našom návrhu aj trváme a tento sme vykomunikovali so Slovenskou komorou architektov. A ďalšia tá pripomienka sa týka toho, že pôvodne sme mali predstavu, že mestská časť získa licenčné práva na tie súťažné návrhy bezodplatne od účastníkov. K tomuto Slovenská komora architektov alebo jej predstavitelia namietali, že je to neštandardný postup a vyjadrili k tomu zásadný nesúhlas.
po schválení rozpočtu sme sa vo vedení mestskej časti dohodli na postupe, že túto licenčnú zmluvu upravíme tak, aby naozaj, ak nepríde k dohode víťazného návrhu alebo autora víťazného návrhu a budúceho koncesionára na stavbu Snežienky, tak mestská časť zoberie na seba záväzok doplatiť istý finančnú čiastku tomuto víťaznému návrhu, ktorý bude teda daný v dispozícii ku koncesionárovi. Predpokladám a myslím, že sme sa zaviazali, že do konca júna takto upravené materiály pošleme na Slovenskú komoru architektov, aby komora odobrila tieto podklady. Ak dostaneme odsúhlasenie od komory, tak vlastne v zásade nám nič nebráni tomu, aby sme mohli túto súťaž návrhu vyhlásiť. Keďže prvý vicestarosta si odbehol, tak dovolím si prebrať vedenie tohto zasadnutia ja. Je prihlásený do diskusie pán kolega Mrva.